Yeah. Hey. 13. 11. 2012. 365. One Man Daily Rap Show. Dobrý večer, zdravím všetkých z nudy zmrdov, čo sa dívajú von z okna, ako tečie deň. Ty nepohne zadkom, ja nepohnem brvou, perpetuum mobile v neustálom pohybe. Nenudím sa, páč, chodím do roboty, kto ti čo dá, tak vytváram hodnoty. Nenudím sa, páč, balím ďalšie brko, občas to môže zariadiť, aby sa to zvrtlo. Všetko ide po masle, život má grády, občas diaľnica a inokedy eskapády. Keď je trochu času, navštívim Galapáky, užívam si, páč, je ten život fakt krátky. Neriešim ságy, mám čistú hlavu, preto sa snažím vychutiť tú šťavu. Nenudím sa, pretože viem, čo mám robiť, a keď nie, no tak treba spreklapiť mobil. Občas nudu zachráni sociálna sieť, moja kancelária, v ktorej mám celý svet. Dobrý večer tí, čo nevedia čo s časom, to ako super spevák by nevedel čo s hlasom. Jeden by žasol, už si neviem predstaviť, aby som vo free time si neplnil predstavy, ako vo freestyle te nedávam prednes. Nenudím sa, páč, som Slovenský Express. Ejo, ejo, páč, som Slovenský Express. Dobrý večer, zdravím všetkých z nudy zmrdov, čo sa dívajú z okna von, ako tečie deň. Ty nepohneš zadkom, ja nepohnem brvou, perpetuum mobile v neustálom pohybe. Dobrý večer, zdravím všetkých z nudy zmrdov, čo sa dívajú von z okna, ako tečie deň. Ty nepohneš zadkom, ja nepohnem brvou, ako perpetuum mobile som v neustálom pohybe. Yo. 365, bro, toto bolo na tému. Že je kokot ten, kto sa nudí. Kto sa nudí. V živote vždy treba čo robiť. Ha, tomu ver. A nečumec z okna. Ha, ako stará plašová babka. Piča. Jebať na to, toto bola dnešná 365-ka. Bratu. Mal som ísť s týpkom, ale s týpkom som sa nezdrazil. Bohužiaľ. Takže. Sa musím rozlúčiť takto. Takto, presne takto. A čo iné? Zajtra sa počujeme a teraz sa letím strašne moc na Epcot s partou kolegov z práce. Je nás tam asi 14, teda nás tam vraj bude asi 14, takže sa neuveriteľne teším. Zajtra mám voľno, takže zajtra budem úplne v piči. Čau.